kde bolo, tam bolo, niekde medzi Zemplínom a Záhorím stála dedinka Adamovo. Na jej konci dva domky s dvomi dvormi, susediace jedným plotom. V jednom domci bývali Trnkovci, Eva a Adam. Párik ako lusk. A v tom druhom Krtovci, verte, neverte, tiež Eva a Adam. Nažívali si tu spolu susedia ako v rozprávke. Evička s Evou, Adam s Adamkom. No čo je? Čo tu robíte? To je niečo neskutočné. Už ste dávno mali byť vzadu. Vidíš, ja mám text. Až raz kde si, kto si utrhol Trnkovie kohútovi chvost. No ktože to len mohol byť? Hádam nie, Krtovci. Veď počkajte. Budete vy bez sliepky. A tak sa aj stalo. A odvtedy Evka s Evou už na seba ani nepozreli. A nebyť Adamkou, už by si dávno do vlasov vliezli. Nebolo toho dňa, aby jedna druhej niečo nevyviedla. Tak.